modrou. Dáme prštek do modrej farby. Kde je modrá? Ukáž. Tam. A kde je červená? No a toto je aká? Zelená. A zelená je kde? Tu. Zelená. Takže zober zelenú. Do zelenej. Kde je zelená? Tam. A otlač túto pršteky. A počítaj. 1, 2, 3, 4, 5. Aj ty spočítaj. Poď, ideme spolu. 1. Aj ty, povedz 1. Daj zelenú. 1. 1, 2. To je moja. Áno. To není moja. Není tvoja ruka? Tu, papi. Tam, babi. No dobre.